tomto videu ti odkryjem ďalší tip, ako vieš budovať okamžite dôveru, či už v partnerskom vzťahu, kamarátskom vzťahu, manželskom, biznisovom, pracovnom, rodičovskom, nepodstatné. Dôležité je, že musíš sa naučiť robiť jednu vec. My ľudia s tým máme obrovský problém. Potrebuješ sa naučiť hovoriť áno a nie. To znamená, že tam, kde by si chcel povedať nie, tak povedz nie. A tam, kde by si chcel povedať áno, tak povedz áno. Častokrát sa stáva, že ľudia rozprávajú úplne opačne. To znamená, že tam, kde by chceli povedať áno a boja sa, tak povedať nie. A tam, kde by chceli povedať nie, tak povia áno, pretože majú strach. Potrebuješ sa naučiť cez ten strach prejsť a potrebuješ sa naučiť rozprávať áno a nie. Rázne áno, chcem, prajem si to, OK, urobím, alebo nie, neprajem si to, nechcem to, neurobím to. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš do komentu, či vieš rozprávať áno a nie. A toto video môžeš kľudne zdieľať medzi svojich priateľov a známych.